Takže milé detičky, my sme sem za vami dnes prišli už po druhý krát. Minule sme tu boli a predstavovali sme vám niektoré naše básničky, aj sme sa ich spolu učili, hrali sme sa spolu, vy ste nám niečo predviedli, nejaké svoje predstavenie. No a dneska sme sem prišli znova, pretože my už máme tento náš zborníček, ktorý je druhý slovanský encyklopedický, vlastne dokončený a my by sme boli veľmi radi, keby sme ho mohli s vami dnes pokrstiť. Takže vy ste sa minule túto básničku naučili, tak teraz si ju spolu zarecitujeme. Áno, vy poviete túto prvú strofu a my sa k vám potom s dievčatami pripojíme. Takže môžete začať. Zajko po lúke, papa zježu trávičku, hopká zajko po ceste, stretne tam on dievčičku. Kam sa zajko hopkáš, ideš a zdá na sobáš, idem, hľadám dievčičku, čo má peknú tváričku. Poďže zajko, poďže sem, nech ti niečo pošepnem. Hľadaj mamu zajačicu, nech ťa chytí za tú šticu. Tebe treba do školy a nie je také blábo. Tam sa učiť počítať, aj knižku si prečítať. Moja lištička, ty si mrška malička, neberáš mi do kulína, nechcem, ja dám teba klína. Ďalšia, poď. Posúvajte ich. Nie, za pana učiteľku. Stalo nie. Knížečka. Bylo šťastie knížečka. Šťastie knížečka. Byla šťastná knížečka. Školáci. Byla šťastná školáci. Dobre. No. Byla šťastie knížečka. Byla šťastie. Byla šťastie. Byla šťastie. Veľa šťastia. Veľa šťastia, kamarádi, pozdravím. Zakývajte im. Kývame.